Ahojte, milí športoví priatelia. Koronavírus straší nielen celé Slovensko, ale celý svet. Ruší sa vlastne jedno športové podujatie za druhým. Stalo sa to aj mne. A dnes na miesto Svetového pohára v Osle som doma v karanténe a rozhodla som sa prijať výzvu Slovenského olympijského a športového výboru a povedať vám, že ja som pripravená ostať doma a požiadať vás zároveň, aby ste aj vy ostali doma a tým pomohli zamedziť šíreniu tohto vírusu, aby sme v lete spolu mohli osláviť najväčší športový sviatok, a to olympijské hry v Tokiu. Čas doma si budem krátiť aj cvičením, napríklad brucha. Dajme tomu, že takto, takto. A potom v lete v plavkách, ako by sme našli, nie?